Domov je miesto, kde vám rozumejú. Kde sídli láska a kde rodina tvorí tie najkrajšie spomienky. Sme tu pre vás, aby sme vám pomohli nájsť nielen dom, ale aj domov vašich snov. V mene realitnej kancelárie Slovakia Reality vám spolu s mojou rodinou želáme krásne a pokojné vianočné sviatky strávené v kruhu najbližších.